Nechajte sa prekvapiť štýlovými smartfónmi Nokia 700 a Nokia C503. Vďaka hlasovej navigácii vždy nájdete správnu cestu, z hrou Angry Birds si užijete hodiny zábavy a v Nokia obchode si stiahnete aplikácie na nákup kníh a vstupeniek. Vyberte si váš nový smartfón v Orange. Teraz aj k prvému skutočne nekonečnému paušálu na volania, správy aj dáta.